firma Záhradný projekt? To sme my. A vy ste kto? My sme Inko. Čo by ste povedali na to, keby sme vymenili vaše náradie za Inko? Inko je svetoznáma značka, máme viac ako 600 druhov náradia a aj vďaka nám vyhráva tým Toyota na Dakare. No, skúsme to. Tak, skúšali sme strihať živý plot. Strihalo sa s tým dobre, pretože hlavne je to ľahké, dobre sa to drží a teda z toho nebolia ruky. Úplne bez problémov sme zastrihli aj hrubé konáre, sa nám podarilo vlastne zastrihnúť vysoký živý plot, takže poradilo si to aj s týmto veľmi dobre. Výhodou tohto typu kosačky je aj ľahké štartovanie, pri ktorom sa nenarobíte. V podstate kosačku naštartujete s tlačením jedného gombíka. Nie je taká hlučná ako moja stará, myslím kosačku. Táto pila a tieto baterky majú takú výhodu, že idú do úplného vybitia bez toho, že by sa strácal výkon. Je to jednoručka, je to veľká výhoda v tom, že môžete si z jednu ruku pridržávať konáre a môžete rezať. Viete robiť v obrezku veľkých konárov a skrátka je to super vec. Tak ako ste boli spokojní? Super, záhradu máme hotovú, myslím, že chlapci boli spokojní, dobre to je. Tak a teraz to náradie treba vrátiť. Aha. Ale o tom sme sa nebavili. Žartujem. Kto by chcel Inko vrácať? Vymente aj vy svoje náradie za nové náradie Inko. Kúpite v predajniach Kinekus a ďalších 150 partnerských predajniach.